Zastav sa na jediný moment. Ak sa práve v túto sekundu rozhodneš toto video vypnúť a pokračovať v bezcielnom scrollovaní, vedz, že to nebude len ďalšie z mnohých bežných kliknutí, ktorých denne urobíš stovky. Bude to v skutočnosti postavenie obrovskej neprestupnej steny medzi tebou a tvojím vlastným osudom. Stane sa to odmietnutím tej najväčšej brány k hojnosti, aká sa v kolektívnom informačnom poli v tomto storočí vôbec otvorila. Premýšľal si niekedy nad tým, prečo niektorí ľudia bez námahy priťahujú úspech, zatiaľ čo iní sa celý život len trápia v nedostatku, nie si tu náhodou. Ten zlomok sekundy, kedy sa tvoje oči stretli s týmto oznámením a tvoja pozornosť sa naladila na túto konkrétnu frekvenciu, je dielom nesmierne hlbokej synchronicity. Väčšina ľudí, ktorí kráčajú po tejto planéte, nikdy nič podobné nezažije. Švajčiarsky psychiater a zakladateľ analytickej psychológie Carl Gustav Jung mnohokrát zdôrazňoval, že v našich životoch neexistujú žiadne náhodné stretnutia. Je to naše vlastné nevedomie, ktoré nás ako obrovský neviditeľný magnet neustále ťahá smerom k nášmu konečnému prebudeniu. A práve teraz v túto chvíľu stojíš priamo na prahu takého prebudenia. Väčšina ľudí strávi celý svoj život tým, že upiera zrak k nebu, čaká na nejaký magický zásah zhora a vyčkáva na šancu, ktorá by zázračne zmenila ich údel. Ale ty si už pomyselne strčil nohu do dverí. Než sa však spoločne vydáme na túto novú cestu, musíš počuť pravdu, ktorá otrase samotnými základmi všetkého, v čo si doteraz veril. Je to pravda, ktorá predstavuje absolútne zásadný skok, ktorý nanovo a natrvalo definuje tvoju životnú linku hojnosti a pokoja. Ide o pohľad, ktorý ide ostro proti tým starým vyčerpaným dogmám, ktorými nás spoločnosť krmila od útleho detstva. V nasledujúcich minútach ti krok za krokom vysvetlím, prečo 99% ľudí, ktorí v živote tak zúfalo hľadajú prosperitu, pokoj a dostatok, až ich nakoniec od seba nevedomky odstrčia. Doslova odháňajú to, po čom túžia zo všetkého najviac. Ukážem ti, čo naozaj znamená ten mýtický skok vedomia, o ktorom sa toľko hovorí, ale takmer nikto mu u nás skutočne nerozumie. Vysvetlím ti, v čom spočíva konfrontácia s naším najhlbším vnútorným tieňom a potom ťa dovediem k tomu najdôležitejšiemu rozhodnutiu, aké dnes urobíš. Máš možnosť prijať túto pravdu alebo ju odmietnúť, ale ešte než pôjdeme ďalej, ak ti tichý múdry hlas vo vnútri teba napovedá, že tieto slová mieria presne na teba, ak tvoj skeptický rozum už možno začína hľadať logické výhovorky, prečo odísť, ale tvoje vnútro ticho šepká, aby si zostal, urob teraz jednu vec sám pre seba. Odoberaj tento kanál. Neber to ako nejaký prázdny úkon na internete. Je to tvoj energetický postoj voči nekonečnému priestoru možností. Je to veľmi konkrétna hmatateľná kotva, ktorú práve teraz vrháš, aby si deklaroval svoju pripravenosť na vlastný rast a prijatie toho, čo ti právom patrí. Urob to práve teraz. Výborne. A teraz môžeme začať samotný proces. V túto chvíľu toto video sledujú dva typy ľudí. Prvá skupina sú tí, ktorí neustále hľadajú niečo viac. Chcú viac peňazí, viac príležitostí, rýchlejšie a hmatateľnejšie výsledky. Sú to ľudia hlboko vyčerpaní tým, čo v našom prostredí tak dôverne poznáme. Sú unavení každodenným krčovitým pachtením, syndrómom večných pretekov, neustálym preťahovaním sa s realitou a so žieravým pocitom, že napriek obrovskému úsiliu stále nie sú tam, kde by chceli a mali byť. Skúšali už možno všetko od tvrdej driny cez rôzne techniky osobného rozvoja. Občas videli aj drobné záblesky zlepšenia, ale tá skutočná, trvalá a stabilná hojnosť sa ich životu stále vyhýba obrovským oblúkom. Druhú skupinu tvoria ľudia, ktorí okrem tohto všetkého cítia vo vnútri seba oveľa hlbšiu a ťažko pomenovateľnú prázdnotu.
Sú to tí, ktorí podvedome tušia, že ozajstný dostatok nie je otázkou nejakej povrchnej poučky alebo naučeného pozitívneho myslenia, ale skôr tajomného kódu a špecifického naladenia, ktoré im stále uniká. Ak sa poznávaš v ktorejkoľvek z týchto dvoch skupín, musíš poznať jedno absolútne kritické tajomstvo. Obe tieto skupiny stoja presne na rovnakom mieste a na rovnakom obrovskom prahu. Pravda je totiž taká, že väčšina ľudí neodmieta hojnosť preto, že by po nej netúžila. Odmietajú ju preto, že si to vôbec neuvedomujú, ale vypestovali si závislosť na niečom úplne inom. Na čom? Na boji, na utrpení, na étose obete a driny. Počúvaj ma teraz veľmi pozorne. Carl Jung, keď sa ponáral do tých najtemnejších zákutí ľudskej psychiky, sformuloval nesmierne silnú myšlienku. Povedal, že to, čo nedokážeme vyniesť na svetlo vedomia, sa k nám vráti v podobe nášho osudu. Skutočnosť, že tu dnes si, je tým najväčším dôkazom, že nejaká časť tvojho ja konečne dozrela k tomu, aby túto ťažkú pravdu vypočula. Zamysli sa na chvíľu nad tým, v akom kultúrnom kulte sme vyrástli. Od chvíle, kedy sme sa narodili, nám bolo vtlkané do hlavy, že bez práce nie sú koláče, že kto sa nezodrie, ten nič nemá, že peniaze nerastú na stromoch a že život je v podstate jedno veľké ťažké bremeno. Boli sme presvedčení, že blahobyt, bohatstvo a životný pokoj nám budú dopriate iba a jedine vtedy, keď obetujeme svoje zdravie, keď prebdieme dostatok noci a keď za to zaplatíme obrovskú daň v podobe chronického stresu a neustáleho odriekania. Toto presvedčenie a tento masívny spoločenský a generačný tieň je presne tá neviditeľná klietka, ktorá drží 99% ľudí v nekonečných cykloch nedostatku a pocitu, že nikdy nemajú dosť. Ale toto storočie sa riadi úplne inými pravidlami. Niekedy okolo roku 2020 došlo v kolektívnom informačnom poli, v tej spoločnej pamäti ľudstva, o ktorej písal už Jung, k úplne bezprecedentnej zmene. Zaznamenali to vedci skúmajúci globálnu koherenciu aj citlivé prístroje, ale tí, ktorí vždy dokázali čítať medzi riadkami, hlbokí myslitelia, a tí, ktorí načúvajú tichu, to pocítili na samotnom dne svojich duší. Tá stará skostnatená štruktúra driny skrátka praskla. Došlo k obrovskému posunu na zlome ľudského vedomia a trhlinami tejto starej reality začalo prenikať svetlo, o ktorom po stáročia šeptali staré tradície, ale my sme ho nedokázali plne uchopiť. Otvorilo sa okno hojnosti. Okno, ktoré vyžaruje tak silnú a tak neobmedzenú frekvenciu dostatku, že mení v prach všetko, čo ťa o fungovaní úspechu a bohatstva kedy učili. A tu sa dostávame k tomu najzásadnejšiemu bodu. Toto okno nezostane otvorené navždy. Nie preto, že by ho niekto zlomyselne zabuchol, ale preto, že kapacita ľudskej nervovej sústavy prijať túto novú čistú energiu je u väčšiny populácie zúfalo obmedzená. Prečo je to tak? Pretože tento druh hojnosti po nás vyžaduje niečo desivo ťažké, s čím si väčšina z nás odchovaných na kulte kontroly vôbec nevie rady. Vyžaduje to odvahu pustiť kontrolu. Povedané jazykom psychológie, to vyžaduje zbúranie tých tvrdých obranných múrov nášho ega a úplné odovzdanie sa svojmu vlastnému nekonečnému potenciálu. Ak slová, ktoré som práve vyslovil, vyvolali v tvojom tele zvláštny pocit, ak sa v tebe niečo stiahlo, znekľudnilo alebo naopak pocítilo obrovskú úľavu, je to presne ten signál, ktorý sme hľadali. Toto posolstvo je neodškriepiteľne určené pre teba. Než ti však prezradím, v čom presne tento veľký skok spočíva a ako v sebe prebudiť túto driemajúcu silu, poprosím ťa o jednu vec. Ak to, čo si doteraz počul, vyvolalo v tvojej duši čo i len tú najmenšiu ozvenu, ak si vo vnútri seba počul tiché áno, daj tomuto videu palec hore. Neber to len ako rutinné kliknutie, vnímaj to ako fyzickú deklaráciu.
Je to spôsob, ako ukotviť túto novú frekvenciu, ktorú práve začínaš prijímať vo svojej osobnej realite. Je to zašepkanie tvojmu podvedomiu, že toto je pre teba dôležité. Prijímaš to a zapisuješ si to hlboko do seba. Urob to teraz, kým budem pokračovať. Skvelé. A teraz ti odhalím pravdu, ktorá od základov vyvráti tvoj doterajší pohľad na to, ako veci fungujú. Celé 10 ročia sa nám tvrdilo, že aby sme do svojho života pritiahli hojnosť, musíme neustále pozitívne myslieť. Musíme do omrzenia praktizovať vďačnosť, vizualizovať si svoje priania a opakovať si afirmácie pred zrkadlom. Samozrejme je v tom zrnko pravdy, ale funguje to len do veľmi určitého momentu. To, čo ti ale nikto nepovedal, je fakt, že existuje oveľa hĺbšia vrstva tejto reality. Úplne iná rovina, v ktorej sa hojnosť vôbec nemusí nikam priťahovať, pretože ona už tam skrátka je a ty jej musíš iba dovoliť, aby sa prejavila. Pravda, ktorú chápe len hrst ľudí, znie takto. Hojnosť nie je nič, čo by bolo od teba oddelené. Nie je to nič, čo by si musel násilím a vôľou pchať do svojho života zvonku. Ona už tu je. Je plná, kompletná, absolútne neobmedzená a je tu s tebou presne v túto sekundu. Nie kdesi v zahmlenej budúcnosti a nie až vo chvíli, keď konečne schudneš alebo doštuduješ, či sa staneš dokonalou verziou seba samého. Ale presne teraz. Tvojím skutočným problémom vôbec nie je to, že by pre teba nebol dostatok hojnosti. Problém spočíva v tom, že to vnútorné rádio ukryté hlboko v tvojej nervovej sústave a v tvojom podvedomí je naladené na úplne zlú stanicu. Tvoje rádio sa zaseklo na frekvencii prežitia a krča či presvedčenia, že si všetko musíš tvrdo a krvavo zaslúžiť. A kým so sebou budeš hádzať na tejto frekvencii, tak môžeš skúšať všetky dostupné techniky sveta. Môžeš odriekať naspamäť celú knižnicu o osobnom rozvoji, môžeš si vizualizovať bohatstvo až do úplného mentálneho vyčerpania. Jediným výsledkom, ktorý tak dosiahneš, bude to, že v sebe len posilníš vieru. Že hojnosť je akási plachá zver, ktorú musíš so zbraňou v ruke a potom na čele neustále stopovať. Funguješ s mentalitou lovca. Ale krutá a zároveň oslobodzujúca pravda je, že na skutočný nekonečný dostatok sa nepoľuje. Skutočný dostatok sa jednoducho prijíma a berie sa do náručia. A práve toto je ten skok, ktorý znovu narysuje tvoju životnú dráhu. Nie je to krok smerom k ešte väčšiemu vyčerpaniu a k ešte dlhším pracovným zmenám či k zúfalejšiemu úsiliu. Je to krok k úplnému uvoľneniu a odovzdaniu. Viem veľmi dobre, že slovo odovzdanie môže v našej kultúre logiky a výkonu budiť značný odpor. Tvojmu racionálnemu mozgu sa môže spájať s prehrou a rezignáciou či naivitou a vyvesením bielej vlajky. Ale na hlbokej psychologickej a energetickej úrovni v tejto jungovskej ceste k celistvosti znamená odovzdanie niečo úplne opačné. Odovzdanie znamená koniec vojny s tým, čo je. Je to definitívne opustenie tej starej toxickej historky, ktorá ti nahovára, že nie si dosť dobrý a že to, čo máš, je žalostne málo a že nikdy nebudeš mať dostatok. Je to pochopenie presne v tomto okamihu, keď počúvaš tieto slová, že všetko, čo potrebuješ k životu v úplnej slobode a hojnosti, ti už bolo dané k dispozícii. Tvojou jedinou úlohou je zladiť tvoj nervový systém a celú tú biologickú a mentálnu infraštruktúru v tebe s touto vznešenou realitou. Pýtaš sa, ako to konkrétne urobiť. Počas niekoľkých málo minút pred tebou poodhrniem oponu tohto tajomstva, ale najskôr chcem, aby si tento krok urobil spoločne so mnou. Je to niečo nesmierne jednoduché, ale v rovine tvojho podvedomia to má gigantický význam. Zíď do sekcie komentárov a presne v túto chvíľu tam napíš jednu jedinú vetu. Tá veta znie: Prijímam skok hojnosti. Môže ti to pripadať ako banalita, ale každé písmeno napísané s takým zámerom je tvojim mozgom spracované úplne iným a nesmierne silným spôsobom. Týmto zhmotňuješ energiu do hmoty. Už o tom len nepremýšľaš niekde v abstraktných oblakoch, ale robíš to reálnym vo fyzickom svete.
Preto to urob. Ak musíš, tak si pozastav toto video a napíš túto vetu a potom sa ku mne vráť. Ber to ako svoj osobný tichý rituál a ako plne vedomé priťakávanie tomu veľkému prielomu, ktorý sa k tebe blíži. Skvele. Teraz sa vydáme do oveľa hlbších vôd. Chcem, aby si pochopil absolútne základný princíp, ktorý riadi pole hojnosti. Ak si toto neposkladáš do jedného uceleného obrazu, tak budeš ďalej šliapať vodu a brodiť sa rovnakým životným bahnom ako doteraz. Život alebo to informačné pole nereaguje na slová, ktoré vypúšťaš z úst. Je úplne hluché k tvojim naučeným afirmáciám. A čo viac? Tvoje krčovité pozitívne myslenie preň nemá absolútne žiadnu váhu. Toto pole reaguje výhradne na tvoju somatickú frekvenciu, teda na doslovnú a nervovú či bunkovú reakciu tvojho tela. Jung varoval, že každý krok vpred, ktorý urobíme, bez toho, aby sme sa najskôr postavili čelom k svojim tieňom, nás nakoniec utopí v našej vlastnej temnote. Tvoje telo a tvoj nervový systém dokonca aj v túto sekundu nepretržite vysiela do svojho okolia signál. A tento signál je súčtom tvojich najhlbšie zasunutých presvedčení a nespracovaných traum či starých obáv o prežitie a tých temných podvedomých dohôd, ktoré si uzavrel so strachom a s pocitom nedostatku. Môžeš sa postaviť pred zrkadlo a 1000-krát za sebou zopakovať, že si úspešný a žiješ v hojnosti. Ale ak sa tvoje telo nachádza v režime ohrozenia a ak je tvoja nervová sústava v stave najvyššej pohotovosti, ako keby na tebe za rohom čakala existenčná hrozba, tak jedinou frekvenciou, ktorú reálne vysielaš von, je obrovský paralyzujúci strach. A realita odpovedá presne na tento strach a nie na tie prázdne pekné slová odovzdané zrkadlu. To je ten hlavný dôvod, prečo toľko ľudí, ktorí v teórii robia všetko úplne ukážkovo podľa múdrych kníh v praxi, nedosahuje vôbec žiadne výsledky. Zúfalo pádlujú vo vnútri svojej mentálnej ilúzie, ale ani o milimeter nezmenia tú somatickú telesnú pravdu, ktorá väzí hlboko v nich. Tá obrovská brána hojnosti, ktorá sa pred nami v tejto dobe otvára a tento bezprecedentný posun vo vedomí po tebe dnes žiadajú niečo úplne iné. Žiadajú od teba hlbokú rekalibráciu tvojho nervového systému a rytmu tvojho tela. A to nemožno dosiahnuť tým, že na seba naložíš ďalšiu tonu povinností a ďalšie zložité plány, či sa budeš drviť ďalšie komplikované systémy úspechu. To dosiahneš tým, že prestaneš klásť odpor a vyhodíš všetok ten ťažký balast cez palubu. Tu prichádza to uvedomenie, ktoré mení úplne všetko. Tou najrýchlejšou cestou, ako vstúpiť do stavu hojnosti, nie je chorobná túžba mať viac, ale schopnosť odovzdať tú posadnutú potrebu mať pod kontrolou každý detail toho, ako a kedy presne sa k tebe ten úspech dostane. Odovzdať ten hlodavý strach, ktorý ťa núti neustále prepočítavať, kedy sa to už konečne stane. Odovzdať to tvrdohlavé presvedčenie, že hojnosť k tebe musí prísť presne tou jedinou vopred nalinkovanou cestou, ktorú si tvoj mozog vymyslel. Pretože za každým, keď sa snažíš hojnosť zlomiť silou a za každým, keď sa krčovito držíš svojich pevných očakávaní, tak vysielaš do sveta gigantický signál desivého nedostatku. Bezhlasne tým kričíš, že neveríš, že je pre teba pripravené dosť dobrého a takto musíš urvať silou. Musíš strážiť každý krok, aby sa ti to náhodou nevyšmyklo z rúk. A práve táto hlboko zakorenená nedôvera k životu je tou nepriestrelnou stenou, ktorá stojí medzi tebou a tvojim dostatkom. Ak cítiš, že sa tieto slová práve teraz dotýkajú tých najtemnejších miest v tvojom vnútri, tak daj tomuto videu like ešte raz, ak si tak už neurobil. Toto je úplne kritické. Ukotvi túto informáciu priamo na úrovni svojho tela. Tento drobný krok je fyzickým spôsobom, ako pošepkať vlastnému podvedomiu, aby sa prebudilo a dávalo pozor. To, čo práve počuješ, je tvoja nová realita. Zapíš si to na samotné dno. Poďme sa teraz pozrieť na obrovskú mapu, v ktorej vie čítať len nepatrný zlomok ľudstva.
Existujú 3 odlišné úrovne hojnosti, ktoré človek môže zažívať. Prvá úroveň je fáza čistého prežitia. Sú to tie vyčerpávajúce temné kopky, kde od výplaty k výplate premýšľaš, ako vôbec zalepiť základné diery v rozpočte a kde sa stresuješ a bojuješ len o zahnanie tých najzákladnejších potrieb. Je to stav, ktorý vysáva všetku tvoju energiu a drasticky obmedzuje tvoj obzor. Smutným faktom je, že práve v tomto väzení uviazlo zhruba 70% svetovej populácie. Druhou úrovňou je fáza komfortu. To je miesto, kde sa konečne môžeš zhlboka nadýchnuť bez toho zvieravého pocitu na hrudi. Môžeš si dovoliť občasné radosti a zájsť na dovolenku a nemusíš už prepočítavať každý výdavok do posledného centu. Do tejto fázy sa prepracuje asi 25% ľudí. Ale potom existuje ešte tretia úroveň a zlatý vrchol, ktorého sa dotkne menej ako 5% ľudstva. Táto úroveň nesie názov plynúca hojnosť. To nie je len o tom, že máš na účte nezmyselné množstvo peňazí. Je to špecifický stav vedomia, v ktorom k tebe dostatok prúdi úplne bez námahy a bez používania ostrých lakťov či bez pocitu dusivej ťaže. Je to miesto, kde príležitosti sami klopú na tvoje dvere skôr, než ich vôbec začneš aktívne hľadať a kde úspech vstupuje do tvojho života cestami, ktoré by ti predtým ani vo sne nenapadli. Rozdiel medzi ľuďmi, ktorí žijú v tomto stave a všetkými ostatnými, nestojí na slepom šťastí. Nie je to žiadny vrodený dar z nebies a už vôbec to nie je nejaké nespravodlivé privilégium pre hrsť vyvolených. Jediným rozdielom je ich frekvencia. Nervové sústavy ľudí, ktorí zotrvávajú v stave plynúcej hojnosti, nie sú nastavené na krčovitú štvanicu, ale na pokojnú akceptáciu a prijímanie. A v tom presne spočíva ten obrovský skok. Je to presun z frekvencie, že musím to zo sveta vymlátiť silou, na frekvenciu, ktorá s úplným pokojom hovorí, že s vďačnosťou prijímam to, čo mi je dávané. Ale pozor, lebo je tu nesmierne tenká hranica, ktorú musíš bezpodmienečne pochopiť. Tento skok sa nedá nariadiť. Túto hranicu neprekročíš tým, že zatneš zuby a použiješ hrubú silu vôle a donútiš svoj mozog k ešte väčšiemu výkonu. Tieto dvere nevyrazíš baranidlom. Môžeš tomu iba dovoliť, aby sa to stalo. A ono dovolenie znamená, že pustíš z ruky tú jedinú vec, o ktorej si tvoje ego myslí, že ti zaručuje bezpečie. Znamená to absolútne pustiť kontrolu. Teraz ťa vezmem do úplne iného priestoru. Na miesto, kde o týchto veciach nebudeš len chladne intelektuálne premýšľať, ale kde to fyzicky ucítiš v každej bunke a v každom nerve svojho tela. Pretože skok do hojnosti sa neodohráva vo sterilných chodbách tvojej logiky, ale na živých elektrických dráhach tvojho nervového systému. Urobíme teraz niečo veľmi silné. Ak máš len trochu možnosť, tak si polož pomaly pravú ruku na svoje srdce doprostred hrudníka. Ak to z nejakého dôvodu práve teraz nemôžeš urobiť, tak zameraj aspoň všetku svoju pozornosť a všetko svoje sústredenie presne do stredu svojej hrude. Zhlboka sa nadýchni. Dýchaj tak, ako keby si vzduch neťahal do plúc, ale vtlačoval ho priamo do samotného centra svojho srdca a s výdychom to proste všetko pusť. Vypusti zo seba tie stiahnuté úzly obáv a tie dusivé strachy o to, čo bude zajtra a ten pekelne unavený mozog, ktorý sa nepretržite snaží vymyslieť, ako to všetko vyriešiť a zachrániť. Zhlboka sa nadýchni druhýkrát. Keď teraz naberáš ten vzduch, tak chcem, aby si si niečo predstavil. Predstav si, že hojnosť sa v skutočnosti nenachádza nikde vonku tisíce kilometrov od teba v nedohľadne. Predstav si, že to nie je divoká zver, ktorú musíš nahnať do pasce. Skús uvidieť, že podobne ako tento vzduch, ktorý práve teraz plní tvoje pľúca a podobne ako tá teplá krv, ktorá ti práve teraz prúdi v žilách, tak je hojnosť esenciou, ktorá tebou už v túto chvíľu naplno preteká. Presne v tento moment a v tomto nepatrnom zlomku sekundy okolo teba existuje nekonečné a neviditeľné či bezhlučné, avšak úplne reálne pole dostatku.
a tvojou jedinou úlohou je naladiť sa naň. Ako keby si jemnými pohybmi prstov ladil koliesko na starom rádiu a hľadal čistý signál. Nadýchni sa zhlboka po 3. krát. S každým ďalším výdychom nechaj svoje telo nech odťažie a nech sa stane uvoľnenejším. Sleduj, ako zo seba zhadzuje tie šupky obrany a zbavuje sa toho ťažkého brnenia, ktoré si tak dlho nosil. Vnímaj to tak, ako keby si v tebe nejaká prastará hlboká múdrosť pomaly spomínala na to, aké to je nechať sa unášať týmto prirodzeným pokojným prúdom. Zostaň v tomto tichu na malý moment. Teraz nemusíš vôbec nič vymýšľať, iba vnímaj. Ako náhle dovolíš tomuto pokoju, aby sa usadil v tvojom tele a zapustil v tebe korene, tak sa niečo vo vnútri teba nevratne zmení. Nie preto, že si to vynútil silou, ale preto, že si konečne prestal blokovať dvere. V tomto unikátnom jemnom stave prijatia sa aktivuje onen obrovský skok. To je presne ten moment, ktorý nenávratne a úplne nanovo definuje os tvojho vlastného bohatstva. Hojnosť nie je záchvatovitá činnosť, ktorú musíš vykonať, ale je to stav bytia, do ktorého musíš svoju vlastnú existenciu prepustiť. A ten jediný dôvod, prečo si hojnosť doteraz nedokázal žiť stabilne a nepretržite, nie je ten, že by si bol neschopný alebo horší ako ostatní, alebo že by si snáď nemal dostatočný talent. Vôbec to nie je o tom, že by si to nezaslúžil. Nie je to ani tým, že by si nepoznal tú správnu zázračnú techniku. Jedinou príčinou je tvoj vlastný tvrdohlavý odpor. Ty sa úplne zúfalo brániš možnosti, že by veci mohli ísť ľahko a že by mohli plynúť prirodzene ako voda v rieke. Vzdoruješ tej pravde, že môžeš mať dostatok, bez toho, aby si pritom musel potiť krv a obetovať svoje duševné zdravie či dokazovať všetkým okolo, ako veľmi si drel. A práve tento odpor a táto domorku kosti, zažraná nedôvera k ľahkosti bytia, je tým jediným obrovským balvanom, ktorý blokuje tok tej úžasnej rieky. Čo teda musíš urobiť? Musíš ten balvan nechať odísť. Len ma prosím zle nepochop. Nenabádam ťa k tomu, aby si teraz zložil ruky do lona a sedel pasívne v rohu, či sa zriekol všetkej aktivity vo svete. Hovorím o pustení toho vnútorného krča a toho napätia na úrovni svalov a orgánov, či toho pocitu, že si zahnaný do kúta a držaný v pasci. Hovorím o opustení tej sebadeštruktívnej mentality, ktorá na teba kričí, že si musíš všetko vyvzdorovať. 3. tisícročie nám ukazuje, že až zo stavu vnútorného bezpečia a hlbokej relaxácie či otvorenosti robíš tie skutočné a správne kroky vo fyzickom svete. V tú chvíľu sa totiž tvoje rozhodnutia a tvoje činy nerodia z paniky a úzkosti či desivého pocitu nedostatku. Rodia sa z čistej inšpirácie a z perfektnej synchronicity či z toho fantastického pocitu, že plávaš s prúdom a nie proti nemu. Ak práve teraz v túto sekundu vnímaš, ako v tebe naša rozprava silne rezonuje a ak cítiš, ako v tebe praskajú a otvárajú sa tie staré a zhrdzavené zámky tvojich obmedzení, prosím ťa, aby si urobil ešte jeden krok. Zdieľaj toto video s človekom, o ktorom vo vnútri vieš, že práve dnes a práve v tento deň potrebuje tieto slová počuť. Nerob to ako láskavosť mne. Urob to preto, že je to tvoj osobný príspevok k rozširovaniu tej lepšej spoločnej reality. Keď zdieľaš frekvenciu hojnosti s ostatnými, ty sám sa stávaš čistým kanálom a priamym zdrojom tej istej hojnosti. Preto neváhaj a jednoducho to pošli ďalej. Odovzdaj tento odkaz niekomu, kto sa podľa teba dusí v rovnakých starých ilúziách beznádeje a ťažkého života. Naozaj chceš byť tým, kto bráni svetlu prenikať k ostatným. Teraz ti odovzdám nesmierne silný a vysoko praktický nástroj. Je to nástroj, vďaka ktorému môžeš tento veľký skok aktivovať ešte dnes a pokojne aj v tejto minúte. Nejde o žiadnu povrchnú radu vyčítanú z farebných časopisov o rýchlom úspechu. Ide o hlbokú telesnú a mentálnu reštrukturalizáciu. Hovorme mu rituál prijímania. Funguje nasledovne.
Počas nasledujúcich 7 dní vždy len raz denne vykonáš jednu jedinú vec. Nájdeš si pre seba miesto s absolútnym tichom, kde sa pohodlne posadíš. Žiadna hudba, žiadny mobilný telefón či úplná izolácia od vonkajších podnetov. Zavrieš pomaly oči a obe svoje dlane si položíš na brucho do toho hlbokého centra tvojej fyzickej stability a životnej energie. Budeš dýchať pomaly a zhlboka a tvoja jediná pozornosť sa upne na to, ako sa s každým nádychom tvoje brucho jemne dvíha a plní sa pokojom. A počas tohto dýchania, nie z pozície tvojho urozprávaného rozumu, ale skôr cez fyzický pocit vo vnútri tela vyslovíš vo svojich myšlienkach bez slov túto konkrétnu vetu. S láskou prijímam hojnosť a prosperitu, ktoré už sú moje. Neodriekaj to ako prázdnu básničku, netlač na to. Precíť tie slová v priestore svojho tela. Predstavuj si pritom, že do seba pozývaš tú veľkú tichú rieku dostatku a ten obrovský kus priestoru, ktorý už dávno nesie tvoje meno. S týmto úplne čistým zámerom dýchaj počas 3 minút. Následne bez toho, aby si začal čokoľvek logicky rozoberať, skrátka otvor oči a vezmi si kúsok papiera a zapíš si 3 veci, ktoré sa ti ten deň stali tak nejako prirodzene a ľahko či bez najmenšieho úsilia z tvojej strany. Môžu to byť tie najobyčajnejšie drobnosti. Cudzí človek na ulici sa na teba úprimne usmial. Pri varení kávy ťa z ničoho nič napadla skvelá myšlienka. Dostal si milú správu od človeka, ktorého si dlho nevidel, alebo ti niekto nečakane podržal dvere. Skutočným cieľom tejto praxe nie je to, aby si zrazu začal čarovať peniaze zo vzduchu. Naozajstným cieľom je systematicky vycvičiť tvoju nervovú sústavu k tomu, aby si začala všímať, že hojnosť a dobro okolo teba celú tú dobu krúžia, pretože platí neúprosné pravidlo. Tam, kam smeruješ svoju pozornosť, tam tvoja realita rastie a naberá na sile. Keď svoju energiu presunieš z boja na to, čo k tebe už teraz samo slobodne plynie, tvoj nervový systém nakoniec ten poplašný alarm nedostatku navždy vypne a preladí sa do režimu bezpodmienečného prijímania. V tom spočíva celá mágia tohto obrovského skoku. Nie je to žiadny hlučný, pompézny proces sprevádzaný ohňostrojom. Je to proces nesmierne mäkký a tichý a práve preto tak ohromujúcim spôsobom aj funkčný a hlboký. Ak budeš tento rituál vykonávať nepretržite 7 dní za sebou, tvoja základná životná frekvencia sa radikálne premení. Garantujem ti, že na konci 30 dní ti tvoja fyzická každodenná realita začne odrážať toto nové svetlo s jasnosťou zrkadla. Teraz chcem, aby si znova zišiel dolu do komentárov a napísal presne tieto slová. S láskou prijímam prosperitu a hojnosť, na ktorú mám plné právo. Nenapíš to len ako taký nejaký pokus, ale ber to ako svoj definitívny nezvratný manifest voči realite a ako svoj osobný vnútorný kontrakt, pod ktorý práve teraz pripájaš svoj podpis v podobe tej najvyššej možnej energie. Ber to ako jedno obrovské silné áno životu. Urob to presne teraz. A až budeš tie písmená jedno po druhom vyťukávať, skús si všimnúť, ako tá dlho zadržiavaná a do kúta zahnaná energia v tebe zrazu začína meknúť a s obrovskou úľavou sa vylieva von. Aj keby si v tú chvíľu ucítil len tú najmenšiu prchavú iskru ľahkosti, chyť sa jej a už ju nikdy nepúšťaj. Výborne. A na záver sa spoločne pozrieme na ten kolosálny celkový obraz, ktorého veľkosť si plne uvedomuje len zlomok z nás. Tento obrovský historický skok smerom k hojnosti sa neotvoril v tomto storočí len preto, aby si ty osobne vyriešil svoje dlhy alebo mal pohodlnejší život. Tento priestor sa otvoril pre celú ľudskú spoločnosť a pre tú veľkú a hlbokú kolektívnu dušu. Carl Jung nás učil, že naše vlastné individuálne vedomie je len malou kvapkou, ktorá je nerozlučne spojená s bezbrehým oceánom. Každý jednotlivý človek, ktorý sa dokáže naladiť na túto novú frekvenciu a ktorý dokáže nadobro opustiť tú mesiarsku vysilujúcu bitku so životom a konečne si dovolí splynúť s prúdom,
v skutočnosti pozdvihuje a presvetľuje celú našu spoločnosť. Pretože všetci bez jedinej výnimky sme bunkami jedného organizmu pevne zviazanými pradivom neviditeľných väzieb. Frekvencia, v ktorej každé ráno vstávaš z postele, priamo zasahuje ľudí okolo teba a tvaruje atmosféru v tvojej rodine či prepisuje realitu v tvojom okolí. Tvoj osobný vnútorný pokoj doslova mení elektromagnetické pole všetkých, s ktorými prídeš do styku. Tento veľký skok je tvojim návratom domov. Je to návrat k podstate, ktorú si v kolotoči povinností a v nekonečnom hluku moderného sveta možno na chvíľu stratil. Ale ona v tebe nikdy neprestala existovať. Práve teraz, keď doznievajú posledné slová tohto posolstva, cítiš, že tvoje staré ja, to ja, ktoré bolo plné strachu a neustáleho boja, definitívne odchádza do minulosti. Dovolil si mu odísť s láskou a vďačnosťou za lekcie, ktoré ťa naučilo. Teraz tu stojí niekto nový. Stojíš tu ty, ako vedomý tvorca, ktorý chápe, že kľúčom k nekonečnej hojnosti nie je sila svalov, ale čistota a pokoj tvojej vlastnej mysle. Už sa nemusíš pýtať, či si dosť dobrý, alebo či na teba niekde čaká úspech. Ty si sa tým úspechom práve stal. Ty si tou hojnosťou, po ktorej si tak dlho túžil. Tento okamih je tvojím novým začiatkom. Od dnešného dňa sa už nepozeráš na svet cez úzku štrbinu nedostatku, ale tvoj zrak je upretý na nekonečný horizont možností. Každý tvoj nádych je odteraz potvrdením tvojej vnútornej sily a každý tvoj krok je tancom v rytme vesmírneho dostatku. Nechaj tento pocit rásť. Dovol mu, aby zaplavil každú jednu bunku tvojho bytia a aby sa stal tvojou novou nemennou pravdou. Svet, ktorý uvidíš zajtra ráno, bude ten istý a predsa bude úplne iný, pretože ty si sa zmenil. Tvoje vnútro sa preladilo na frekvenciu zázrakov a tvoja realita nemá inú možnosť, než sa tomuto novému nastaveniu s pokorou prispôsobiť. Ak si dopočúval až sem, do tejto úplne poslednej minúty, je to jasný dôkaz toho, že tvoja duša je pripravená na tento kolosálny posun. Neber to na ľahkú váhu. Si jedným z mála tých, ktorí sa odvážili pozrieť hlbšie pod povrch bežných vecí. Zostaň v tomto vznešenom stave pokoja tak dlho, ako to len bude možné. Je to tvoj najcennejší majetok. A nezabudni, že táto cesta nekončí vypnutím tohto videa. Toto je cesta na celý život. Cesta radosti, cesta ľahkosti a cesta plynúcej hojnosti. Si slobodný a si mocný a odteraz si v každom okamihu podporovaný celým vesmírom. Dôveruj tomu procesu a dôveruj sebe. Tvoj skok do hojnosti sa práve dokončil.